Najlepšie akcie na Samianky, jedine v Maťových akciách. Pozeraj na to. 5x, 2x Spice len za euro 99. Kus ťa vychádza 39 centov. 5x Samiank originál za euro 99. Kus ťa vychádza len 40 centov. Kelinky originál 1 plus 1 zadarmo 8,90. Kus ťa vychádza len 74 centov. Proteínové cestoviny paradajkové, krabica 20 kusov, kus ťa vychádza len 39 centov. 7,90 za 20 kusov. To isté máš aj v cesnákovom oleji. 10x habanero len za 9,90. Kus len 1 euro. A k tomu 5 eurová omáčka úplne zadarmo. Mogu len za 49 centov. Úplne brutálna cena. Cukrová vata od Tariho. Komplete celý kartón 12 kusov. Len 4,90. A pripravujeme vám akciu aj na moči. Najlepšiu cenu na trhu. Tak nás pozorne sleduj. Najlepšie akcie minimálne na Slovensku, jedine v Maťových akciách. Neváhaj, my pre teba makáme. Budúci týždeň sa tiež. Budú tu ďalšie brutality. A monsteráci, nezabúdajte. Slovenský Viking Berry, Viking Monster. Prvý na Slovensku začíname online predaj už budúci týždeň. Všetko dobré, držte sa. Čau.